ale na spawne máme nejaké tie darčeky, takže poďme sa tam kuknúť, zacúvame. Rožku ma v tej autoškole naučili, nie? No. Ja som dostal ďalšiu pandu. A ty si aká chorá? Bá! Ja mám chorú pandu? Arbuk nič. A normálne vybavený fyziomerčom. Strihám to profi videjko akože a dejú sa také veci, že keby je príde mu minútu, tak je to v prdeli. Mám to. Komaže 7.36, ale moc dlhé to video, tak sa kúkaj. Strašne dlhé video, dá sa pozerať, ale je strašne dlhé, takže musím to skrátiť. Pijem, ako hovorím, voda s citrónom. Vidíš ten citrón? Striaš video, kúkaš farmu. Pka. Dneska si ukážeme, ako som zabalila vianočné darčeky, zároveň ako som si ich rozbalila a aj to, ako som dala fyziomerč do nášho obchodu s Aďom a aj ako sa predal. Si ukážeme rozbalovanie mystery boxov, pretože som si ich objednala a aj mi došli, takže konečne budú aj na videu. A myslím si, že môžeme ísť na video, poďme na to. Prvé som musela usporiadať čestý a potom prišla jedna vec, ktorá tiež sa mi skazila, no. Zabalovanie vianočných darčekov bol celkom pain, pretože som zo začiatku zistil, že to, čo im dávam, tak vlastne mi nevystačí pre všetkých 30 členov, takže som to zmenila asi 3-krát a potom som to nechala tak, ako to už vidíte. Ukážeme nákup mystery boxov, ktorých akože nebolo málo a za tie diamanty. Čakal som reálne na toto povedzme možno aj týždeň a fakt akože už som sa obávala, že to nedostane. Mystery boxy, ale nakoniec som ich dostala, takže jupi. Oh. Takže tuto to je, darček za najväčší nákup mystery boxov na osobu. Ježiš, ja sa tak teším, minula som tam extrémne veľa diamantov, takže som strašne šťastná. Takže toto aj neviem, čo to je, takže halus. Bye brachanec. Ďakujem. Akože... Wooden mystery box, iron, čo tam je? Diamond mystery box springs od Adrian Pet. Mám tu inak jeden takýto vianočný darček, ja ich to inak aj nechám, ja ich ničí nebudem. Ja som dostala presne to, čo som chcela. Pišku. Ahoj, Eli. Je strašne pekne, ďakujem za toto, toto je extrém. Toto ešte vyhodím a toto sem položím. Akože robíte si zo mňa srandu? Dajte pokoj mojim zvierazám. Tu zacúvame. Trošku ma v tej autoškole naučili, nie? No. Čo tu je? Nether Riding God! Pogčemp, kámoško. Ha. Poslednú cenu nájdeš na súradniciach. Ja som strašne šťastná. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja som dostal ďalšiu pandu. A ty si aká chorá? Bá! Ja mám chorú pandu. Čo aj má pri mne, bude zdravá jak ryba. Máme tu ďalší mystery box. Toto som v živote neskúšala. Ja vôbec nič nepočujem. Ja som fakt retardovaná, alebo to, ja to mám asi vypnuté, že? Všetko na max? Volo, halus. Axelotlo, mám ďalších, nebude tam ten jeden sám. Ďakujem. A mám content do ďalšieho videa, pretože konečne môžem tvoriť zase moju zoo a budú videá z Oldcraftu. No to sa si aj steším. Do nášho obchodu s Aďom pridal fyziomerč, bol to jediný dôvod a to je ten, že náš obchod už umieral a rozhodla som sa, že to proste, prečo nie? Ja proste, to je u mňa úplná klasika, takéto blbosti vymýšľa do obchodu. Aj keď som mala stánok, vymýšľal som také sprostosti, tak prečo to nedá do obchodu? Arbuk nič. Fyziho tričko. Dobre, dáme farby, bo máme to kovadlinu, ktorú mám, myslím, vonku. Tričko fyzičert. Máme fyziho tričko. Čepice. Toto keď sa nebude predávať, tak sa rozplačem. Čepice. Biele tenisočky. Sú to predsa, vieme koho boty. Dáme ich trošku do tuningu. Ideme sem. Okej, okay, boty. A normálne vybavený fyziomerčom. Máme tieto tri veci. Teraz si ukážeme, ako sa to predalo. Tam vykúpili fyziho merč. Kámo. Aďo, biznis. Takže 24 diamantov je mojich a týchto ďalších 24 to je pre Aďka. Aďové dia za fyziho merč. A Mangy, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si si kúpil fyziomerč. Už v živote bude na sklade, takže to, čo sa povie, je pravda. No a teraz si ukážeme rozbalovanie darčekov. Ja som to bral tak, keby som točila vlastne nové video, takže vlastne tam bude aj trošku viacej veci a budem to aj viacej obkecávať, takže tak. Prvýkrát som si dala normálne, že vodu s citrónom. Každému jednomu z vás úplne odporúčam, najlepšia vec, takže to si dám. Keďže boli Vianoce, tak som sa rozhodla, že urobíme vianočnú časť. Moc vianočne vyzerá táto časť, nebudeme si klamať, proste... Ale na
spawn nemáme nejaké tie darčeky, takže poďme sa tam kuknúť. Vidíš, že tu sa to nejak zobralo, zobrali si niektorí svoje darčeky, čo som rada. Videla som sem, že si to čítala, nechal si to tu, takže okej. Okay. Toto sú tie moje, ktoré som im dala, ja som to nechala crafting table, nevadí. Zoberiem si ho veľce rada, naspäť. Videla som Paťové video a všimla som si svoje meno. Ale ukážem vám, čo robí ten Nick Hyder a viem, že prvý deň, keď som tu bola, tak som bola taká debilná, že je tam napísané you. A ja som bola taká, a potom si povedem však, ale mne to rovno mení nickname, ne? Wow, veľmi pekný darček. Inak viem, že Paťo napísal, keďže je na serveri 30 ľudí, 31, takže veľký extrém a fakt sa nedá fakt písať každému jednomu vlastný list. Čo som aj počal sa vyho, že asi som dala každému jednomu taký list, tak to nejde, to bolo iba presne mi o také vianočné a myslím si, že ja som to tam aj napísala, že ja som momentálne chorá, ale nestihla som dať do tej čestky tú knižku, no to ale nevadí. Ale ja by som to aj radšej vymazala, pretože on asi o tom neviem. On asi o tom nevie, čo chystal. Paťo. Neviem, asi neviem. Poďme si to prečítať. Ok, ale spoločne s cerým ti chceme poprieť pre požehnané vianočné sviatky, plné pokoja a lásky, krásne kockaté Vianoce a šťastný nový rok 2023. Veľmi pekne ďakujem. Užívaj nádielku od Ježiška Ferneta. S pozdravom Ferice.cz a Brachana. Ok, veľmi pekne ďakujem. Inak dali dva diamantové bloky a keď je tu 30 hráčov, tak ja musím povedať, že vy ste blázni, pretože ja som dala jeden diamantový blok a už to bolo veľa. A dal som, akože, miliónkrát som prerábala ten darček. Wow, very good weather. Ja si pamätám, Aňo sa vás spýtal nejakú, že povedz nejaké slovo, čo ťa napadne prvé. A ja úplne, no toto, vieš, toto ťa úplne napadne. A ja úplne, ne, počkaj, ja mám iné. A ja, že to ide napísať komu inému, on to napísal, nechápeš? Aňo, ale akože, buchnúť po vrecku si samol, akože, duration je tá, nechám by sa, ale ne. Robím si srandu, strašne veľmi pekne, ďakujem. Inak, Aňo si zmenil meno na Petri09. Ja ani neviem. Mám to Minx.sk. Všimla som si, že iba jediný asi zatiaľ, že iba Paťa napísal Minx.sk on YouTube podľa toho, aký mám nickname. A nebudem klamať, ja som im tiež písala proste mena podľa toho, aký mám nickname. Proste ja som si otvorila stránku a tak som písala mena. Takže otvoríme to. Chudoba! Tak to ti, ja tak nenávidím, keď mi dávajú takto diamanty, lebo ja ich nemôžem spojiť. Mne ani nevadí mi to až tak, ale nemôžem to spojiť. Ďakujem! O Minx, ja som jaká, ja si to netypla. O, hudba na stream, o, ďakujem ti veľmi pekne, inak streamy budú. Že streamy chcem, aby boli. O Minx, ďakujem. Oh, veľmi pekne, ďakujem, veľmi. Keže som úplný fanúšik farmy, normálne začal sa kúkať farmu 12, začal kúkať farmu 13, videl som 14, takže kamoško. Keďže aj ten Minecraft, nebudeme si klamať, podobá sa do tej akože tej reality. Samozrejme, vieme, jak to myslíme. Tak som sa rozhodol, že aj pre tieto sliepočky postane normálne pre nej, lebo toto je normálne škana pre tie zvieratá, akože nebudeme si klamať. A zároveň aj pre ovce, pretože toto je fakt hrozné, takže určite bude asi stream, v ktorom toto všetko spravíme a potom by som buď z toho spravila video. A vidíme sa asi pri ďalšom skôr streame, pretože chcela by som streamovať to, ako budem stavať tú zoo a tak.